Čo? Natočila. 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 Čo? Poď idem. Čo je? Toč, máš zapnuté? Točím. Ale ja ťa chcem točiť. Ja ťa budem točiť. Poď sem. Čo? Poď sem. Ako ťa budem točiť, keď budeš vnútri za bránou? Nie, tu len toto je, glezem hore. Ja nič neuvidím. Nie, glezem Ale hore. keď ťa zhodia dole. Ja? No, ešte raz toč, hej? No, zamkni sa, Brane. Dobre. Ale máš to, čo je mobuko, hej? Mám, áno. Hej? Mám. Mladý, jak sa. Asi volá už posiel. Tu máš susedkyňu, to Hej. je babu, to je susedka nejaká? Neviem. No, teraz mi odnes kazetu. Ja sa vrátim, idem kazetu odnes.